Čaute ľudia, vás vítam u nového videa z Minecraftu. Dneska to bude hardcore obtiažnosť Minecraftová, takže to bude veľmi zaujímavé. Pokúsim sa prežiť viacej ako 5 častí, čo tu budem natáčať, lebo ja som v tomto fakt zlý. To nebudem. Máme takýto spawn, celkom zlý, ale že by bol nejaký najlepší. Neviem, či je bezpečné chodiť presne k tomu stromu, to je žralkosť, takže tam nejdem určite. Kľudne ťa... To bijem aj rukou. No, takže dúfam, že sa vám toto video bude páčiť a nezabudnite dať like a odber. Veľmi mi to pomôže a môj cieľ je dať 100 odberateľov, takže keď to dáte, tak ďakujem. Vyzerá, že je veľmi dobrá jaskyňa, tak tam asi pôjdem, keď naťažím nejaké. Tam zničený portál, takže je super. Je dobrý spawn. No, tieto časti budem točiť až dokiaľ proste nezomrem, ale tak uvidíme, kam sa až dostanem. To nemyslím si, že sa dostanem nejako ďaleko, ale skúsiť to môžem. No, takže uvidíme, čo tam bude, ale hádam, tam bude niečo dobré. Ne, nechcem toto. Dajte mi normálny kameň. No. Potom určite sa ospravedlňujem za zvuk a kvalitu natáčania kvôli tomu, že ešte nie som až taký profesionál a uvidíme, čo bude ďalej a čo bude v budúcnosti. Uvidíme, či ma to fakt bude baviť, či ma to... No proste, chápete. Celé kamenné vybavenie. Kde je tu hľada? Jaj. Jaj, tak toto stalo za nič. A čo to má aspoň? Šťastný, ďakujem. No. Pôjdem do tej jaskyne, len si tu... Zoberiem nejaké to mäso ešte. No, žiadne železo tu nie je, aspoň tu je uhlie. Je lepšie ako nič. Uhlie nie vždycky... Ježiš, ja som sa ho lakol. Som sa lakol toho tieňa vrčic. Čo tu robí koň? V tejto jaskyni, bože. A straší. Uvidíme, či tu bude nejaké železo, ale myslím si, že nie. Nevidel som tam nejaké. V tej tme by možno... Ty kokos, ja som sa lakol... Prečo sa lakám zvierat a nie monštier nejaký, alebo... Neviem. A nič tu není. No, celkom.
Nič tu není, ani tu nikam nevedie. Bohužiaľ. Sklamanie. Uvidíme, či bude niečo na tejto druhej strane, ale nevyzerá to. Úplne cestička k smrti toto. Ja. O, to sa neoplatí, asi chodí, nevidím tu ani žiadne železo. A uhlie, to som znamená. Možno za tým uhlím bude železo, no bohužiaľ nie. Idem späť hore. Musím zjesť toto surovené meso ešte zatiaľ. Ale skúsil by som nájsť nejakú vesnicu, aby sme to mohli vylútiť a... Počkaj, ešte tam je jedna strana. Počkaj, že by ťaženie ešte neskončilo. Uhlie už mám dosť. Hľadám nejaké železo, ale tu je koper všade a... Nič iné. Nie je tu nič. Čo toto za jaskyne? Chudobná. Aj bože. Skúšite mám lopatu. Ty kokos, skoro som spadol. Som si neuvedomil, že tam je blok. Tá, že tam nie je blok. No žolboň, poď sem. Jej. Tam je. Tam je. Vyzerá to, že tam bude sám, ale potom tam na mňa vybehne 100 000 kriplov, no, to sú doslova kripy. Kriprov a... no, gut. Vesnica, let's go. Idem tam, hádam, tam bude niečo dobré. Iba taký preskúmavací svet, no, preskúmavací diel a vidíme potom. Nič tu není. Toto je asi najmenšia vesnica, ktorú som kedy v živote videl. Čo to je? 4 domy, tak 5. Ale nič tam, nič. Tak ich oberiem aspoň Iron Gun. Давай. Čomu je? To prečo nejde? Haló? Prečo sa po mne rozbehol? Bráško. Som dostal error na chvíľočku, alebo čo? Tak máme aspoň nejaké železo. Neviem koľko ho je, ale 5 od school. To je najviac koľko z neho môže padnúť. Takže poďme sa si najprv vyspať. Víš, ja som tu posiaľ zobral, ja som... Skúš je noc. O, není, ale... Za chvíľu bude. Môžeme sa pozrieť. Dobre. Tak nemôžeme sa pozrieť na západ slnka. Ja chcem spať. Ja som ešte druhý. What the hell? Preč? Ja spím. No, uvidíme, čo bude teraz. Prečo sa mi len tak zavreli dvere? Dobre, ideme ďalej preskúmovať. Prečo nie? Ale by sme nabrať ešte nejaké drevo po ceste. To mi
Čo ja to spravím. Ja to urobím pekne. Pôjdem asi do snežného bažu, to vyzerá, že tam bude niečo. Vyzerá, ale nemusí. Ale bolo by dobre, keby bolo. A uvidím hlavne, či ma bude táto séria vôbec baviť. Či vás, či mňa, či každého, či... No, každého asi nie, ale sa na toto video vôbec niekto pozera, to je to hlavné. Bolo by dobre. Prečo som sa začal sekať. A už je to v pohode. Teraz by sme mohli skúsiť nejakú ďalšiu vesnicu. Tieto vesnice, ktoré sú v týchto lesoch, tak sú veľmi dobré. A určite sa vyplatia. Často tam býva kováč. Často. No skoro vždy. Chceli by ste ešte ďalšie diely z hraná Minecraftu? Ja som to postav nechal, že? Tak si spravím čierny. To je. Pozerám sa, ale nič nevidím zatiaľ. Do Challenger. Neviem. Ja hľadám taký dobrý plac na domčeku. To čo je? Takéto prasa som ešte nevidel. Viem, že tu sú, ale ja som ešte nevidel normálne. Vtipné. No, teraz už len nájsť nejaké tie dobré veci. Alebo nejakú jaskyňu, kde sa dá proste nájsť železo. To asi v každej, ale ktorá nie je proste ako tam tie trhlinky maličké, ale kde sa vážne dá nájsť nejaká úplne gigantická, ktorá železo je hneď hore proste. Úplne najlepšie. Ale sa môžeme pozerať takto do skal. A skôr uvidíme emeraldy než toto. A železo. Ale toto je jaký pekný. Tak generácia sveta. Tento sklep. Úplne taký. Neviem. Neviem, by sa spravila hradba, vieš. By som tam kráľoval. To je... Není. Púšť. Je to púšť? Není. Je tu ďalšia planina. To je super, aby som sa nevrátil zase naspäť, lebo to by ma mrzelo. Ja nechci sa vrátiť. To som sa nevrátil, že nie? Nie, nevrátil.
som sa určite nevrátil, aspoň myslím. A pillagerov si ešte neverím, takže to nie, to nič. Jaj, nový terén. OK, ja si myslím, že tuto by sme to mohli ukončiť. Ja za chvíľu natočím asi druhý diel, takže... Takže čau!